táto rozprávka, na ktorej sa v progresívnom Slovensku dohodli a majú to v manuále o izolovanom premiérovi, extrémne padá. A vidí to už úplne každý, asi okrem ich marketérov, ktorým stále hovoria, aby toto rozprávali. A myslím si, že to definitívne padne aktuálne, keď Slovensko je predsedajúcou krajinou V4 a keď naše rokovania budú navštevovať aj lídri západnej Európy, pretože si uvedomujú, že naozaj toto je celok, samozrejme hlavne vďaka Poľsku, nakoľko je to proste 40 miliónová krajina, nejdeme si klamať, výrazným celkom, ktorý bude mať vážnu pozíciu aj pri rokovaniach o viacročnom finančnom rámci. Pre nás je prioritou jadro, výstavba nového bloku, čo hovoríte proste, že investícia. Keď sa investuje do energetiky, no keď to robí táto vláda, tak to kritizujú, že to je najdrahšia fotka v histórii Slovenska a podobné nezmysly. Čo sa týka veterných parkov, splnili sme milníky, s ktorými sme nesúhlasili, tak ako sme nesúhlasili pri zonácii, ale naplnili sme to spôsobom, ktorý bol prekonzultovaný s Európskou komisiou, takže by nemalo naozaj dojsť k ničomu, čo vy spomínate.